3 rady do dobrej komunikácie. Všetci vieme, že keď niekto povie poďme na kávu, nejde vôbec len o kávu, ale ide o komunikáciu. Káva je len spôsob vyjadrenia. A tak 3 rady do dobrej komunikácie sú: prvá, neponáhľaj sa. Nech ten, s kým si na káve, teda s kým sa rozprávaš, s kým spočívaš, nemal pocit, že na ňo nemáš čas, že sa stále niekam ponáhľa, že niečo iné je ti dôležitejšie. Preto druhá rada je: nepozeraj ani do telefónu, do mobilu, keď sa s niekým rozprávaš, lebo sa zdá, že má konkurenciu kde si na tvojom displeji a nie je to príjemné. No a tretia vec: zdieľaj to, čo je dobré, to, čo je pozitívne. Povedz aj ty nejakú príhodu, ktorá toho druhého môže povzbudiť, potešiť a prečo nie aj rozosmiať. Ježiš hovorí aj v evanjeliu tejto nedele: keď vôjdete do domu, neponáhľajte sa odtiaľ preč. Teda spočnite s tými, ktorí tam bývajú.